Ahoj, vítam vás pri dnešnom novom videorecepte a tentokrát to bude recept na krémeš. Budeme potrebovať 2 pláty lískového cesta, 1 liter mlieka, 3 vanilkové pudingy, 250 g krupicového cukru, 3 vajíčka, 250 g masla a 2 smotany na šľahanie. Ako prvé si pripravíme cesto. Oba pláty lískového cesta si vyválkáme a rozložíme na 2 plechy. Ďalej popíchame vidličkou a pečieme na 180 stupňov zhruba tých 10 až 15 minút. Pokračujeme pudingovou plnkou. Väčšiu časť mlieka si prelejeme do hrnca a v tej menšej si rozmiešame pudingy, – 200 g cukru, a 3 žltka. Zvyšné mlieko medzi tým zahrievame na strednom plameni, vlejeme do neho rozmiešaný puding a všetko za stáleho miešania privedieme k varu. Varíme asi 2 minúty. S bielkou si vyšľaháme tuhý sneh ktorý vmiešame do horúceho pudingu. Puding prikryjeme potravinárskou fóliou, aby nám povrch nestuhol a necháme vychladnúť. Maslo si vyšľaháme a postupne do neho pridávame vychladnutý puding a vždy dobre prešľaháme. Smotanu ušľaháme do tuha s cukrom, ktorý nám ostal. Na plát lískového cesta rovnomerne rozutrieme pudingový krém a na neho šľahačku. Druhý plát cesta si rozkrájame na kocky a poukladáme na vrch na šľahačku. Dáme vychladiť do chladničky, najlepšie na celú noc. Ja dúfam, že vás tento recept zaujal a budem sa tešiť opäť pri ďalšom videu. Ahoj!